Tanečná skupina Gemini Dance Team vznikli ako občianske združenie v roku 2014 a cieľom je rozvíjať tanečné a pohybové zručnosti detí predškolského veku, žiakov základných stredných škôl, ale aj širokej verejnosti. Hlavnou prioritou Gemini Dance Teamu je tanec na kvalitnej, poriadnej úrovni v originálnom prevedení a v rôznych kreatívnych choreografiách, ktoré máme možnosť vidieť práve dnes na Polievkovom festivale. Ak sa vám páčia, tak máte sa na čo tešiť, pretože celý program budeme cestovať práve s Gemini Dance Teamom a v tejto chvíli aj Country Kids pod vedením Janky Lenartovej a so zábavnou choreografiou detskej kategórie priamo z Ruska sa predstaví Kalinka pod vedením Janky Tancarovej. Zatlieskajme, dámy a páni. But I've been forgotten, I Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Coming up on cakes on the griddle, laughing, nothing but a funny, funny reload.